Naša kamarátka Aňa Polakovičová sa narodila v rodine Polakovičovcov tu na Dolnom Konci. Spolu so svojimi 3 súrodencami a neskôr aj so starou mamou vyrastala v tomto rodnom dome. Tu v Rači chodila aj do základnej školy. Tu sa kamarátila so svojimi kamarátkami, s ktorými vyrastala. Neskôr navštevovala strednú odbornú školu chemicko-technologickú a na záver vyštudovala s výborným prospechom vysokú školu ekonomickú, fakultu riadenia priemyselných odvetví. Zamestnala sa vo viacerých funkciách, ale vždy bola v popredí a vždy sa venovala rôznym ďalším aktivitám. V tomto pokračovala aj celý svoj život. Aktívne sa venovala športovaniu, stretávaniu sa s mladými ľuďmi, turistike, v zime korčulovaniu, výborne lyžovala. Pomáhala ženám v ich kondičnej príprave s cvičením. Nachádzame sa teraz pri kaplnke svätej Anny, kam sa Aňa veľmi rada vracala. Sem prichádzala na sviatok svätej Anny, svojej patronky. Tu sa stretávala so svojimi susedmi, priateľmi, známymi. Tu spomínala na rôzne zážitky z detstva, ktoré potom zverejnila na portáli Račan.sk. Račania ju mali radi, všetci ju priatelia ju milovali pre jej široký úsmev, pre jej vždy dobrú náladu, vždy šarmantné vystupovanie a takto si ju budeme všetci pamätať. Veľmi sa zaujímala aj o kultúru a cestovanie. Zažili sme veľa spoločných nádherných zájazdov. Či už to boli poznávacie zájazdy, kde nás vždycky obohatila svojimi vedomosťami o krajinách a destináciách, ktoré sme navštívili. Tak Anka sa narodila aj vyrastala v Rači na Dolnom Konci. V týchto miestach vyrastala vlastne v tomto rodinnom dome. Anka pôsobením svojho okolia, samozrejme, že aj ňou samotnou sa stala veľká lokálpatriatka. Anka mala rada ľudí, rada sa s nimi rozprávala a tým získavala mnoho informácií a samozrejme poznatky, ktoré potom spracovala vo svojich spomienkach o Rači a o konkrétnych ľuďoch, čo myslím si, že je veľkým prínosom pre Račanov a aj na základe tohoto myslím, že si zaslúži toto ocenenie Račanské srdce. Ja som Aňu nepoznala od jej mladých rokov. Spoznala som ju zhruba pred 5 rokmi práve pri príležitosti práce Račianskeho muzeálneho spolku. To, aká bola Aňa ústretová, priateľská a ako mala rada Raču, sa prejavilo práve v tom, že sa k nám úplne dobrovoľne, ochotne pridala pri práci na výstavách. Chodila nám tam pomáhať pri príjmaní, pri prezentácii tej výstavy, sprevádzala ľudí, rozprávala im o výstave. A teda myslím, že najväčšiu radosť mala z výstavy, ktorú sme urobili o račianskych trampoch. Verím, že Aňa zostane navždy v našich spomienkach a srdciach.